Ometať. Áno. Ako také zvyky boli, že sa chodilo, áno. A Jákov vtedy tam bol v tej babky kapustovej a tam mi dali 5 korún. To bol veľký peniaz. To bol veľký peniaz. A čo vtedy? 5 korún. To bolo áno. To bol taký, že skoro mladý, ale ja to bol taký malý, tak mi vzali. Toto ty dáš, toto si drž. Dobre, porádku. No ale samozrejme, že babke to potom, to museli vedieť, že tu vlastne nejaké peniaze som ja od nich dostal, pravda? No a naraz prišli v hodinách a ja som išiel teda do kostola a z kostola som nešiel domov. Aj na Ale kolo. to pokiaľ som tých 5 korún neminul. Pokiaľ som tých 5 korún neminul, pokiaľ som tam bol. No, akurát boli hody. Áno, to sa ti hodilo. Pravda? No, prišiel som ja domov. Kde máš peniaze, čo? Deti boli, no bol to v Budvanicách, tam bol aj u tých, u rodiny. Nemusíš. Kršťaví. Áno. No a tak, no ale, vieš, až asi za týždeň hovorá, chlapče, kde máš tých 5 korún? No mama, ja to prišli tomu z náhody. Jak boli malá, Aha. tak taký prúti zobrali a tak ma s ňou vyhodili vrúda, no. Vidíš, pamätáš si až do teba. Áno, babka Zuzka, tá sa nehrali. Nie. A Vera, ty to môžu potvrdiť, že ani ja som sa nehrala s nimi, takže vieš, po kom to mám. Nie. Počúvaj. No, to není chvála, pravda. 1884 boli narodení otec, no? Áno, a bolo to dobre. 1880. Ja 80. A keď zomreli v 59. mali 79 rokov. Áno. Ja som mala 5 rokov, keď detko umreli. A ja sa A ja si to pamätám. pamätám, jak tam bola tá pivnica. Na ten pohreb sa pamätám, vieš, Tam kvôli sme stáli kvôli tým bratislavským rožkom, čo sa na kár pieklo. To boli bez plnky, ale sladké cesto bolo. A veľmi také pekné tie rožky boli také žltučké, nie však. A tých plechov bolo na úklad, však Kasarová rodina to bolo mocno. Však vtedy sme už zorganizovali do školy. Áno, a na to si pamätám, čo sa týka len smrti ako detka. Ale vám si nepamätám. Povedz mi, koľké deti oni vychovali, aj tí siroty, pravda? Áno. Však sa to tam všetko držalo. Áno. No však museli navárať. Tí Bezánsky tam chodili. No. Áno. No, teda. A Bezánsky moc? Museli byť dobrá aj za to, keď aj ubili, ale... Babinka bola super. Babinka, oni, keď som prišla, jak ma ubili, ale keď som prišla, čo ti spravím na jeseň? Babka, lokše. Lebo mama to nechcela robiť, lebo to bolo veľa roboty. To bolo roboty. A oni hovoria, s čím? Babka, len s kuracou masťou, teda s masťou, ako kačacou alebo husáčou. Lebo oni to plnili, takou plnkou a ja som to len, najradšej mala také. Tak to teda. Mali prichystané pre deská vždy. No a ja ešte si pamätám... Aj vy, keď ste halan ze školy išli, ste No, sa to tam sme boli stále. zastavili ste, no. A vždy bolo čo. Pamätám sa na jednu príhodu, keď sa Otka, no Betkina dcéra Otka vydala, tak neviem, čo boli hody, alebo čo bolo v Novejsi, tak Jozef Barta, pravda, prišiel na návštevu. No a čo ponúknú, tak narýchlo, nie. Tak urobili praženicu z vajíc. A že koľko? Že vácej.
Tak urobili ale z 13 vajec praženicu. A vtedy som videl prvýkrát tie praženicu s vidličkou, lebo my sme praženicu jedávali s chlebom, vieš, tak sme si... Takú riedku a... Áno, takú jak riedku. Arabi. A on tých 13 vajec, samozrejme bola tam aj klobáska určite, tak on ti s tou lyžicou všetko spocúval. 13 vajec. Kto ujed? Nie, A nebolo Ja Jožo Jožo Barta. Barta. Nebolo, teraz keď... Ale to ma najviac zaujalo to, že to jedol s lyžicou. No ako malý chlapec som, no však malý som nebol už, ale bol som dosť malý. No a tak som, ako však normálne sa to je. To však my sme jeli aj oškvarky chlebom. Áno, s chlebom sme jedávali. A tedy mi to Sme si to tak namačali a napadlo prichytili očí, s tým. že sa praženica daje tá lyžica. Ale prečo sme to my robili? Pretože my sme si nemohli zabiť neviem koľko vajec, môj zlatý. Takže my sme to riedke robili a vtedy si to ako dve vajca a z toho si... Preto sme to my tak robili. A víš, že mama robila aj z jakých vajec, aj z husacích robila praženicu. No aj ja piekla. To bolo ťažké, ale... Ale robila. Čo by, toľko hladných krkov, neboj sa moc sa neušlo. Ale aj piekla z husacích vajec. Aj kačacie, práve. Áno. Naša mama využila všetko. A oškvarky z bravčové, to sa robila pomazánka. Všelijak bagáče. Najviac sme sa hnevali to, keď boli nové zemiaky. A mama mala dvojaké masť, a viacero masti, ale mala normálnu bravčovú masť, a tieto kačace, husace, ale potom mala ešte jednu masť, čo bola od čeriev. Aha, áno, A to smrdelo. To malo určitý pach. A ona už potom, pamätám si, jak dnes, dala tam tú masť na tie nové zemiaky a sama bola na seba nahnevaná. Že to cítilo, že ona to... Zabudla sa, no. Ja som to pokazila s tým, ale zjedli sme, no. Tak však to nebolo to pokazené, ale to bolo cítiť. Ale bolo to cítiť. Ale muselo sa, u nás sa Všetko sa zjedlo. Keď nás bolo 7 domov. Teraz by to nezjedli ani keby... No ale vieš ty čo? Masný chleba s cibulou na jar ľuďom najviac chutí. Ja som bol niekde teraz v Terchovej, sme boli na týždeň a masný chleba tam predávali, doslova masný chleba s cibulou. A takto tí Češi kupovali, čo tam boli. A naša malá vnúčka, sme jej spravili aj pred 2 mesiacmi, lebo aj spávala cez leto u nás. Áno. Omastený chleba, nie však moc, teda mastí len tak potiaľ trocha. A červenú cibulku, to je taká bordová. Šarlotku. A to jedla. Taký chleba. A je sa to ľúbil. Čo? A omastený chleba s cukrom na mleku. Chcela som povedať, daj mi. Alebo len... Osolený chleba s jablčkom. Vodou a posypaný cukrom. Osolený chleba a s jablčkom. Áno. No, dostali sme to ako do... A madový chleba. A už to ani nehovorím, Ale čo, ale kvárový neviem, chleba, čo? cukru tam. Ten prístroj taký, že to máme. Jaký prístroj? Vieš? Neviem nič. Prístroj. Čo chceš, tlakomer či čo? Nie tlakomer, to není tlakomer, to je ako voláka také, ako počítačky voľní. No, čo to je nič. Reku, nech by sa na to pozrel, čo to je. To je oné bagateľ taká. Však to bagateľ, ale Bavovina. na čo nám je to? Na čo nám je to? Na to je to. Nám to není náš, no ale však... Na to ukáž. Máte si čo Ja, na to nájdeš. ako dáček k tomu pošlu. Objedná si, že keď bude razovať za 800 korun, k tomu dáček také. Aha, také. A nedajú si povedať, aby to neposielali, ale... Aha, vieš ako free bonuses. Ešte som sa ťa chcel spýtať na tú rodinu. No hovor. Jaj. V Sulovcach sme chodili Kataríne Barátko. Na čo je to? No však nám to není na nič, ja neviem čo to. No však, Ukážte. To on hral si ondiel, jak sa to povie. Myslím, ty to ako otvoríš, áno, tak. To sme kupovali všelijaké
No kalkulačka. Malá kalkulačka. Ale nie malá, to je všetko možné. To je všeličo tam. No tak to je taká forma, však tu je aj vysvetlenie. Vidíš, to máš. My to A však to je len taká... Je ako Ale- organizer. To je To na má všetko pre, organizáciu. vieš, telefónne číslo, To je, kalendár, máš to je všetko ako tam. adresár toto. Ja, to je zápisník. Áno. My nepotrebujeme také, pravda. No to nejakému niektorému vnúčaťovi treba dať. Áno. Taký už Nie, čo. to je elektronický organizátor. Preto, čo chce? To som chcel. Áno, dobre, to je elektronický nie, jak sa to môže? Zápisník organizovať. Áno. Napísať si tam niečo. Áno, aj adresy, No, to také áno, všetko. Telefónne číslo. Katarína Baratová, babička nás tam chodili, posielali, aj Stono som tam bol. To bola tiež veľmi dobrá žena, mali víno, hrozno, klobáse mali, veľmi dobre klobáse mali. No, A čo je to, jaká rodina? čo je to taká rodina? Ona mala mamku a mamka bola kasová. To pre mladých. Ja, tak ako sesternica? Také niečo potom... To je len z Číny. Aha, áno. No, lebo ja som jej muža ani nepoznal. No, ona mala len akurát tých chlapcov. Tých 7 chlapcov, alebo Všetko to je. 6, áno. A jedna dcera. Jedna dcera. Tak to bola, ona bola ako ich mamka. Aj bola. Počítačku máme taký. Áno, si tu a Katarína. Syna Štefana mali, aj oného Ale aj Dula, to je dobre, keď a Oponica bol jeden. rýchlo. Ja A aspoň ja trochu som tam bola jeden. A Andrej to bol jej miláčik, lebo ten chodíval cez horu na motorke k nej. Domov on býval niekde na druhej strane hory, to je Hosťovce, alebo tam niekde, Kostolany, Potrbiečov. Štefan. Nie, Andráško, tak Áno, Andráš. Najmladší neviem, či bol Andráš bol najmladší. Aj toto máme Bol ešte. ináč. Áno. Vidíš? Áno. Kristína to bola. Oh my god, to je od metódy, sama. Áno, to je v našom kostole. To je celá metóda. Aha. Keď si tam bola Mari? Mala. Áno, Mária. Kedy to bolo? Lebo táto mali stratu. To bolo už dávno. Áno, ona bola asi vo Svetom príjmaní bola. Počúvaj, Áno, to bolo čo? Bola kokom? Kočko s kamienom, to je druhačka? Áno, ja Tam si bol ako To bezvolný bolo od... asi 8-9 rokov. Víš, koľko sa dožili tá babka? Tak chodili na hryby, okulároch, opaličke a hada mali 96 rokov sa dožili. Koho predtým má Zuzkanové svadbu? Áno. Jeden rok pre. Sama tam už bývali v tom domčeku, A máme raz ako na pravej strane, taký samotný pri tom vinohrade bol si domček. A na druhej strane naproti zase boli dvaja synova. Ten Štefan a aj oni, Ďulo. No. Áno, Julo bol špekulant veľký. Išli sme holi, lebo my sme chodevali tam. Ráno sa išlo na Himberové maliny, až po Dody, pod Tribeč, vieš, pod tú horu, až tam, jak bol vrcholec, tak tam boli tí maliny, tak tam sme chodevali, to bolo do obeda, po obede sme sa najedli u nich a išli sme zase na hríby. Aha. To sme išli zase do katolíckej, Kapitulskej hory, Áno. tam sme išli, to bola rovina, vieš, tam si nemôžete ani hore brevom, ani dole brevom, to bolo stáva rovina. Tak tam, a išli sme jeden raz tým holím, Dosť si pamätá. a hovorí, no poď ideme voľaké tí hríby, hádame nájdeme. Tak ja tu chodil, a boli sa iné, iba zobrať. No ja som ako mladší bol, tak som ho poslúchal, tak som mal toho moc, ale on nemal dohromady nič. Ale ja som si to nevšimol. Prišli sme my k ním, no a hovorí, hovorí, pozri sa, koľko ten tá tvoja rodinka nahľadala hríbov a ukázala. A
A ona tá spola hovorí, ty Huncút, ukáž, koľko ty máš. Vieš, a on, toto všetko, to bol samý hríb. Skované. Samý hríb, no. On má okolo pása, pod do volákov. Fú, hríb. Áno. Kusina, aby sme ich jedli. Áno, a už ideme, však aj ja, aby sme prišli domov, lebo však ešte máme kopec povinností, ona ešte ide do prievidze, do vojny.